fakt. Každých 6 sekúnd zmizne z tejto planéty prales s rozlohou futbalového ihriska a môže za to najmä spotreba červeného mesa. To je šialené. Podcasty by ZAPO ti prináša čistá energia od SPP. Skúsme spolu znížiť uhlíkovú stopu. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Bojím sa trošku toho Gruzínska v tom, že pamätáš si, že tam boli také tie psy v tých horách. Tie kaukaské, neviem čo. Hej, obrovské. Tie obrovské psy, ktoré strážili tie stáda a oni boli také dosť divoké, že oni jednoducho strážili to stádo a neriešili nič iné. Hej, oni sú akože ako naprogramované roboty, že keď sa do istého nejakého perimetra dostaneš, že proste ťa zavoniajú, že podľa nich si príliš blízko pri stáde, ťa zasmrdia, tak vyrazia a neriešia. To je jediné, čo sa bojím, že napríklad berieme si bicykle, hej, a chceme chodiť na bajkové túry s deťmi. Tak akože nebudeme v Kaukaze chodiť. Tak prečo? No práve teraz si mi to povedal o tých psoch, takže preto. No ale kvôli tomu si som kúpiť ten sprej. Hej, a ja tam budem sprejovať psika proste. Ps, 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 ps. A on mi zatiaľ bude trhať dieťa, nie? Uvidíme. Ale to je presne to, že tie strachy sú podľa mňa pre tú cestu vždy väčšie ako potom na tej ceste, keď už to žiješ každodenne. Na našu prvú dovolenku, ten prvý road trip po Európe, tak som nevedela, že bývaš na mesačnej. To sme spolu ešte príliš krátko boli na to. A intro je, že my sme samozrejme vtedy... My spolu ešte nespávali v auče. Že sme išli na low cost, že totálny low cost. Že dokonca sme išli mimo diaľnic. A to je základná chyba. Ísť mimo diaľnic cez Švajčiarsko. Lebo diaľnica ťa drbne na tunel a prejdeš to za 10 minút, za 8 eur vtedy. Ale nám to trvalo cez vysokohorský priesmyk, neviem koľko hodín. Furka pas. Hore bolo minus 3 a snežilo. A my sme prišli v kráťasoch. A my sme sa uznali, my sme išli na letnú dovolenku. To si pamätám, hej, jak sme prišli pre tú závoru hore a bola zavretá. Ježiš, a bola zavretá a otvárala až o hodinu. A my sme tam prišli a ja som vystúpil v tých kráťasoch a v tričku a vonku snežilo. Hej. No super. No, a potom sme šli dole a pre mňa ako spolujazdca tma a vlastne tie svetla osvetľujú len pár metrov cesty pre tebou, ale tým, že tá cesta ide vlastne dole kopcom, tak sa kľukatí a ja ako spolujazdec vidím len cesta, černota, zraz dole priepasť. A už si unavený, že ideš to odparkovať na najbližšie parkovisko a že prespíme sa do rána. No a ty si si vtedy ľahol nejakým spôsobom, že si si priľahol ruku a strpla ti. Čo nie je také ťažké v golfe na prednej sedačke? Ty si otvoril oči a spojilo sa ti trošku také, akože tvoje námesačnosť s tou rukou a tak. Ty si pred sebou videl pavúka. Ale že pavúka, ktorý mal hádam 20 cm, ty sa strašne zľakol a že on ťa asi bodol do ruky, lebo ty vlastne nevieš hýbať rukou a že si stratil kosti. Ty si vyletel z auta a kričal si len Hácka! A vyskočil si z auta. Samozrejme, ja som spala hlbokým pokojným spánkom dovtedy. A v tom, ako ty si zreval, tak samozrejme mne nabehla svoja fantázia. Takže ja som v tom momente videla, že auto letí dole zrazom a že ty si vyskočil z auta a že ja musím tiež vyskočiť. Takže ja som otvorila dvere a ja som proste čistý americký film, mohli ma obsadiť všade, Oscary 3. Ja som kotrmelec hodila, drbla som si hlavu, lákeť aj koleno a kotrmelec som hodila do toho parkoviska a zarila som sa nechtami, lebo ja som ešte, že fakt padám z toho zrazu dole, tak nechtami som si zarila do toho parkoviska, zničila sa všetky nechty a ležala som tam. Asi 5 sekúnd mi trvalo, kým som si uvedomila, že OK, všetci žijeme, teda minimálne ja žijem a som na parkovisku. Auto nikde nepadá a ty niekde behaš. A že ja dlho žiť nebudem, keď ma nájdeš. Asi tak, ty kokos, ja som mala také nervy. Ja som myslela, že si za mňa srandu robíš, fakt. A ty si behal po parkovisku,
do kolečka, kričal si na mňa, že máš gumenú ruku. Podotýkam, že ty neuznávaš a nečítaš Harryho Pottera, čiže nevieš nič o gumenej ruke. Aha. A ty si mi hovoril, že ty máš gumenú ruku, ty si stratil kosti a ty si sa pri sám Bohu nezobudil z tej námesačnosti a ráno si si nič nepamätal. Víte, nie je to úžasné, že takéto krásne zažitky sú aj bez alkoholu možné? Hej. Všetky dni nie sú ružové. Niekedy za to môže stres, niekedy nedostatok spánku alebo počasie, že sa ti ani nechce výjsť von z domu a do toho znížená imunita, na to je dobré kvalitné konope. A my v ZAPO sme si preto vybrali konope vypestované u nás na Slovensku priamo pod vrcholmi Veľkej Fatry. Keď chceš naozaj kvalitu, tak jednoznačne odporúčame Fatra Hemp. Presvedčili nás 20-ročné skúsenosti a najmodernejšia forma extrakcie. Na stránke fatrahemp.sk nájdeš iba kvalitné konope, profesionálne poradenstvo a samozrejme pomoc s individuálnym nastavením používania, aby bol účinok čo najlepší. Ďakujeme produktom Fatra Hemp za podporu, pretože aj vďaka ním ti môžeme prinášať tvoje obľúbené podcasty každý deň. Rozhodli sme sa pre kvalitu. Fatrahemp.sk. Pred každou cestou som, však keď sme išli do Talianska, tak som rýchlo chodila na taliančinu, potom na ruštinu som chodila tiež pol roka, potom som chodila na mongolčinu k tej kočke, kde to ani nebolo, že naučiť sa po mongolsky, ale vyslovene som mala zoznam fráz a viet, ktoré chcem vedieť a mať foneticky napísané, aby som potom... A bolo to super, vieš, prišla som do obchodu, vypýtala som si to mlieko. A to sa mi strašne nebačilo, že súčasť tých príprav na tú cestu, že bolo aj toto u teba, že si sa učila tie jazyky. Lebo tam boli tie obchodíky také, že nie je samoobsluha, ale že vlastne prídeš si za pultom a hovoríš tej tete, že čo chceš. Alebo ukazuješ, ale keď to nemá vyložené, tak vlastne nevieš, či to má. A pokiaľ to nevieš povedať a ona nerozumie ani slovo, tak to bolo super. A je to podpultové zboží. Podpultové zboží, mlieko. Niečo bolo su a niečo bolo us. Jedno bolo, myslím, voda a druhé mlieko, ale nepamätám si, čo bolo čo. Je jasné, že ja sa s nimi neporozprávam v tom ich jazyku. Ale hoci čo chcem, a len zadriem snahu o slovo, o vetu. A oni sa zrazu úplne rozžiaria a úplne ťa inak vnímajú, lebo si povedia, že niečo si spravil preto, aby si sa s nimi dohovoril. To strašne pekne vidno, keď sme jazdili do tej Strednej Ázie, aj Mongolsko, aj hoci ktoré tieto krajiny, ten rozdiel medzi nami a nejakými Angličanmi alebo Američanmi. A iba po anglicky na nich a proste bolo to také, že ty nieš po anglicky, vieš. To bolo úplne vidno, že aký tam je brutálny odstup. Že jednoducho nás hneď pozývali k sebe všetko a ich sa snažili iba tak v podstate akože odbiť. Aj, že... Na tom prevoze železničnom na Sibíri, kde sme teda mali auto na železničnom vozni a vlastne, že nás previezli. Však ty si mi vravel, že ty si čítal o tých Švajčiaroch a tiež nejakých Angličanoch alebo kto. A oni brutálne pálky za to platili. Ja si myslím, že to je tiež a hlavne kvôli tomu, že vlastne oni si tam nemali šancu vybudovať nejaký vzťah s niekým. Jasné, to je pravda. No. A my sme tam proste 10 dní bývali v tej lopči. Každý nás tam poznal, už nám volali ako starým známym, že proste však sme sa o tom aj bavili, že Volodia už volá, že vlak odchádza, neviem čo, že oni už tak nejak si dali vedieť, vieš, medzi sebou, že neboli sme niekto kompletne cudzí, kto zrazu prišiel a niečo od nich chce, hoci sme boli kompletne cudzí, vieš? Ale že tie vzťahy sa tam úplne inak budujú, keď človek sa aspoň snaží hovoriť ich jazykom. Hlavne... Alebo v španielčine sme sa učili, nie? Že to, že kde je tu najbližšie v Rakovisku. To máme inak aj v mongolčine. To máme v každom jazyku napísané. To je veľmi dôležité, je to autonóma. Že kde je najbližšie v Rakovisko, kde je najbližšia pumpa, kde je najbližší servis. Nemôžete nás odtiahnuť do servisu. A teda v Rakovisku to bolo kvôli náhradným dielom, nie kvôli tomu, že chceme auto zašortovať. Áno, jasné. Rusko je jazer Bajkal a my sme si zaplatili výlet loďou. A išli sme na tej malej lodičke pozrieť tú železničku. Samozrejme, ja mám morskú nemoc, čiže tlačila som sa celý čas čokoládou a vodkou. A už sme vystúpili, už sme si to pozreli všetko, tie tunely a tie železnice a neviem čo, vypočuli sme si celú históriu. A on sme prišli späť a boli sme tam nie len my, ale ešte aj, myslím, jedna rodinka s chlapcom, asi 10-ročným a potom ešte niekto, nejaký pár starší.
No a ten chlapec si hádzal žabky do toho Bajkalu. A ja si hovorím, že no tak jasne, že však fajn. A našla som si ten plochý kamienok a išla som hodiť žabku a hodila som z celej sily ten kameň do našej lode. A ten majiteľ tej lode sa na mňa díva, že či som akože úplne normálna, lebo to bola proste barka, kde sa nás 6 ľudí takmer nezmestilo. A on sa tam reálne bol pozrieť, lebo sa bál, že to tam zanechalo nejakú dierku. Takže to je niečo, čo, že okej, niekde sa nechám odviezť loďou a potom si do nej ešte aj drbnem, aby sa potopila čisto späť. No lenže on nevedel, že ty vieš laminátovať. Áno, a že ty máš čo pod pazuchou laminát schovať. Jasné. Keď sa s niekým, fakt, že hocikým rozprávaš, aj s autonomádmi, vyrazia na cestu, takže sadnú si do auta a odchádzajú. My vždy pripravujeme nové auto. A nemyslím si len, že nové, ale vždy musí vyzerať inač. To nás tiež čaká raz. To konečne nejaké auto, že bude hotové už. Sme spolu 16 rokov. Finálne. Kedy to nastane? Už sa to blíži proste. Aha. Teším na to, keď budeme mať auto fakt, že také hotové. Aj keď zase je to asi možno moja povaha taká, že rád niečo majstrujem a vymýšľam nové veci. Veď práve ja mám trochu obavu, že začneš robiť loď alebo lietadlo alebo niečo. Vždy pred nejakou veľkou cestou sme vždy makali, akože dá sa povedať, skoro jednak jednej čas cesty. Podľa mňa dlhšie. Takto. Keď si vezmeš, najskôr sme cestovali na golfe, OK. Tam si tiež furt niečo majstroval v tom kufri a dohadzoval tam nejaké jasné, zosilovače. To bolo stále, že nech sa o čo si menej kufrov zmestí, dám tam ešte zosik. Nízkoprofilové gumy. Ale potom, keď sme začali cestovať na bronku, dozadu proste spraviť rozložiteľné lôžko z rôznych drevených modulov, A strešný stan sme mali na streche. A strešný stan. Áno, lebo najskôr sme to auto vždy pripravovali akože po tej mechanickej stránke, lebo neriešili sme tú časť auta cestovateľskú, ale iba tú mechanickú, že opravovali sme tak ďalej. Ale potom, keď sme už začali riešiť také tie vážnejšie, že cestovateľské zásahy, tie prerábky, ktoré sme si robili sami, tak to bolo vždy časovo strašne náročné. Tie interiéry, tie dreva a všetky tieto veci. A to je super, lebo ty si mal s tým skúsenosti. Možno nie priamo s prerábkami auta, ale tak mal si skúsenosť s truhlárinou alebo s prácou z dreva a neviem čo. S laminátom. S laminátom. Pre mňa to bolo všetko nové. Hej, videl si zo skrine moje silonky, začal si ich navliekať na niečo, potom si to natieral, hej, akože ja si neviem, že okej, že čo sa tu deje, hej, že ma tu silonko teraz zaškrti, ale že všetko to bolo také pre mňa nové a si pamätám, jak som bola strašne naštvaná na to, že prečo sa takéto veci neučíme v škole, na základnej, proste na technických prácach, lebo jeden z takých tých momentov, kedy som si povedala, že fakt akože čistá sprosta, keď som išla kúpiť ten tmel a mala som zatmeliť tú hranu tej strechy a vytiahla som tmel, mám sa dve zložky, OK, tú menšiu som odložila a to väčšou som to natrela všetko. Čakám 2 hodiny, nič sa nedieje. Tak som to potom zoškriabala. Natrela na chleba. Potom som si to prečítala, že treba to spojiť. OK, tak som to spojila celé naraz. Tuhlo to už, keď som to miešala. Potom som natrela asi 30 cm a zamrzla mi to aj ruka pritom. Tak som to zase zoškriabala. A potom si mi povedal, že to mám proste niekde v tretej miske miešať po častiach. A že pravda, že tie malé ružové tužidlá, tá druhá zložka, to je dvojzložkového tmelu a lamina toho, že to bola jedna z vecí, ktorú sme miniali akože na kila. To bolo hrozné. To bolo brutálne, no. Keď som auto zateplovala, že som tam lepila ten polystyren, tak do tých dier som potom purpenu pchala, proste všade, kde sa dalo. Lebo však tvoja veta bola, že zateplí si ho, podľa toho, ako to spravíš, či bude zima, alebo nebude. Takže ja akože purpe našla všade. No a samozrejme už keď sa človek pohybuje, tak sa dostane do vlasov, takže ráno som si len našla purpenu, tak som si strihala vlasy, kde bola purpena. Tak som potom vyzerala tak, ako keby som si trošku ofinu šmykla a trošku zle. Ale boli to také pekné náročné, strašne to bolo fyzicky náročné, lebo však sme prišli o 5. 6. z práce a do 10. do 11. sme makali. A teda musíme povedať, že to nebolo fyzické, psychické náročné len pre nás, ale pre obyvateľov nad našou garážou, lebo my sme to vtedy, ak si spomeneš, teda
malý garáž na konci Rače. To sú také bytovky, tie posledné, kde je to otočisko Kolanic už. A tam vlastne sú garáže dole, potom je taký ten pochôdzny parter a potom sú už bytovky a balkony. A my sme tam, si pamätám, nás to všetko ozývalo ešte k tomu. A my sme tam fakt, že od tej piatej vždy do noci tam vrtali, brúsili. Tam išli smrady z tých všetkých chémy, čo tam počuli, z tých laminátov. Ale akože dávali sme si bacha, okolo desiatej sme prestávali s takými... Nie. Ale bolo to, ale akože jasné, ale bolo to v kuse, hlučnými. Neviem, to bolo, to sme robili pol roka v kuse. No, to hej, to hej. Chodili. A zase na druhej strane musím povedať, že aj veľa ľudí nám fandilo veľmi. Hej, nás tam chodili pozerať psičkari, nás istého, zdravili. A som si myslím, že do istého času, že potom chodili, že a vy si stále tu? To bolo také trošku sarkastické. Hej, že už bolo vidno, že už by aj boli radi, keby sme boli na tej ceste, že na to aj na to prajú, ale už aj by boli radi, keby sme aj naozaj vyrazili. A je to tu? Rozprávková zima v Demenová Resort sa práve začína. Moderné priestranné apartmány alebo luxusné chaty s výrivkou a saunou, z ktorých môžete ísť priamo na svach. Priamo na svach. Počujete dobre? Priamo v rezorte sa nachádza lyžiarsky svah. V cene pobytu máte dvojhodinový skipas na každý deň, klzisko, bežkársku trať, wellness, fun center, animácie, kids zone a fitness. Ak sa vám nechce ťahať so sebou polovicu pivnice, priamo v rezorte sa nachádza požičovňa lyží, snowboardov, bežiek, skialpov alebo si môžete zapožičať sánky či boby. Samozrejme, môžete využiť najmodernejší servis lyží alebo lyžiarsku školu. No a pre vás ostatných sa priamo na svahu nachádza snack bar, kde sa môžete zahriať čajom s rumom. Všetky informácie nájdete na demenovaresort.sk. Ja som vždycky chcela, aby sme spravili aj tému o prípravách. Inak nás sa týka vždy meškanie. My sme nikdy neodišli na čas, ako sme si naplánovali. My keby sme mali zaplatený nejaký pobyt v nejakom rezorte, tak my ho vlastne premeškáme. Lebo teraz už meškáme oproti nášmu pôvodnému plánu 5 týždňov. Vždy to tak bolo, ale podľa mňa na začiatku nás to štvalo na tých prvých cestách. Ježiš, ja som ťa nenávidela. A teraz to už je také podľa mňa, že si dáme nejaký plán odjazdu, ale obidva veľmi dobre vieme, že tá realita bude nejaká iná. Nie, fakt akože auto už podľa mňa bolo tak, že na 98% pripravené a už som mal fakt takto svetlo na konci tunela, že vyrážame a zrazu počujem nejaký zvuk. Dosť divný zvuk, ako niečo spadlo v garáži. Počkaj, ty si tam bol? Ja som tam bol, jasne. Ja som myslela, že to v noci. Nie, ja som tam bol, veď ja som mal otvorené garážové dvere a preto som ti hovoril, že aj nefúkalo nejako, že to nechápem vôbec. V noci bolo bez vetrie, tak ja som myslela, že v noci to spadlo. Ten wakeboard je hore na držiaku. Áno, ja som to videla. Už 3 roky je tam a v živote nespadol. Ani nemal náznaky, že by mal spadnúť. A tesne predtým, ako máme vyraziť na cestu, tak zrazu z ničoho nič, ten wakeboard spadne. Ale nemôže spadnúť proste ako chleba, keď spadne na zem tou džemovou časťou, že spadne tým viazaním mekým, hej. Nie, on musí spadnúť proste tou železnou hranou priamo na okno a úplne ho napadrť. Inak, akože keď si mi písal, že spadol wakeboard, že čelné sklo je proste rozbité, že treba objednať nové, že odchod sa posúva, alebo že môžeme ísť s tým a uvidíme, že blá, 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 však ideme do krajín, kde takéto veci neriešia, tak som si myslela, že tam je prasklina. Že máme zapichnutý wakeboard v skle? Nie, ale že to je tak, že pavučík plus prasklinka 10 cm, 15 cm. A som prišla a to je akože 3 praskliny komplet cez celé okno. Tak nechápem, ako si s tým chceli jazdiť. Dalo by sa cestu pozerať, keď si dokážeš si zvyknúť, že si nájdeš tie uhly pohľadu. Ako to sklo by asi vydržalo na tom aute, si myslím, len aj tak, že by sa to rozširovalo. Sama vieš, že v tých krajinách ako Gruzinsko, Arménsko... Tam majú v horšom stave tie okna. Všetci jazdia s takými oknami, nikto to nerieši. Dúfam, že teraz sa už nič nestane, lebo už... Však, ale ty si bol na pohotovosti. Som kvázi trošku poučený, aj keď však tomu sa dostanem, ale hej, že keď robíš v garáži, tak jasné, že neštrikuješ tam, hej, a nehačkuješ, proste robíš s karbobrúskou, s vrtačkami a neviem čím. A hlavne tá karbobrúska je taká, že mám pred ňou rešpekt a je to aj zároveň moja taká milenka, aby sa dalo povedať, že som s ňou stále. To je to, že vždy o tom počuješ, že keď robíš s karbobrúskou, že vždy musíš mať ten kryt proste. To je strašne dôležité, aby si mala ten kryt nad tým kotúčom. Lenže vždy, keď niečo robíš, tak ten kryt tam strašne zavadzia. Ty potrebuješ, buď si ho otečaš, alebo príde ten moment, kedy ho proste dáš dole, lebo ti zavadzia proste, musíš niečo spraviť a musíš ho dať dole. No a to bol aj môj prípad, že som ho dal dole.
Inak sa snažím ho mať nasadený, ale tentokrát to bolo potrebné a vtedy vlastne sa stalo to, že tá krvopruska mi nejako, ja neviem, že či mi vypadla z rúk, alebo že, či, čo sa stalo, ale prsty mi to prešlo. To v prvom momente ani si to nejako neuvedomuje, že by ti to nejako zárezol, no, že si sa oškrel prst, ale zrazu potom sa pozera, že začne valiť krv, že ty bol, že to je nejaké hlboké, tá rana. Tak sme valili na pohotovosť hneď. Tiež som niečo som iba vŕtal, proste vieš, úplne nenapadná vec, proste vŕtaš hliník alebo niečo, hej. A tá malá nejaká tá pružinka s toho vŕtania mi odletela do oka. Ani som to neuvedomil, že prvý deň som z toho neuvedomil, že som si iba čistil oko, že nejak ma to boli. Potom som asi musel, že doktorka mi to vyberala. No také, a to si mal kovovú pilinu vrázenú v oku. To sú presne také veci, ktoré si a povieš si, že to stane proste dobre, budem stavať okuliare, budem stavať ten kryt na tú karvobrúsku, budem si, ja neviem, čo dávať, hej, rukavice. Pri zváraní napríklad už som úplne prestal používať rukavice. Už si ako Mongol iba prižmuruješ. Ale presne, to som, vždy som sa smial v Mongolsku, že ak proste zvárajú tí Mongoli, že úplne hrozne. Keď som si kúpil tú zváračku, učil som sa zvárať, že si mi kúpila tú kuklu, taký ja neviem, či čo okolo krku niečo ešte a náhrud niečo, nejaký chrániť. Všetko, rukavice. A zostala mi posadiť. Používam z toho už iba tú helmu, tie okuliare. A už aj vtedy nemám tie baterky dobre, takže mi vlastne ani nezatmavujú. Aha. Že tiež vlastne kvázi musím tak trochu prižmúvať. Nemalo by to byť ale ako teraz ako návod, hej, že... No, preboha len to nie. To, kto nás počúva a takto pracuje v garáži, tak upozorním, že mali by všetky ochranné pomôcky používať, ktoré tam majú, lebo je to veľmi dôležité. Ty si špecialista v tom, že keď treba niečo spraviť, pokiaľ je to... dajme tomu, že silového charakteru, tak jasné, ideš do toho z väčšej časti ty. Ale pokiaľ je to také, že komplikované, tak ty mi vysvetlíš proste katastrofálnu vec, čo ja mám spraviť. Ako napríklad, tuto sa postav hore, takto sa načiahni do motora a tuto toto musíš mačkať, ale na toto si daj pozor a tuto musíš tak prakticky visieť vo vzduchu. A ja sa ťa potom spýtam, a ty budeš robiť čo? No však len štartovať a pridávať plyn. Zapo Tour, to sú tvoje obľúbené podcasty naživo. Liveky, ktoré nenahrávame a nerobíme z nich epizódy, aby ste mali exkluzívny zážitok. Exkluzívny zážitok. Jeden nezabudnutelný večer, dva milované podcasty naživo. Mozgová atletika a Profil zločinu. V piatok 10. marca v kine Úsmev v Košiciach. Vstupenky iba na zapotour.sk. Zostávam. Odchádzaš, malé váhanie, žiadne zdráhanie nám nesvedčí. Prichádzaš, vychádzam, sa nezjavíš, sa neteším, svet sa mi točí, ležíme v podmú. Čaute, tu je Maťo zo ZAPO. Veľmi sa nám páči kapela Silky John, tak sme vám o nej chceli dať vedieť. Speváčkou je Miška Mesiarová, hlas z podcastu Vražedné psyché a radi by sme ju týmto podporili. Po vzorách zmrznutých kvetov, ktoré si predo mnou skryl, zomriem krásna, hlboko šťastná. Spotify link na Silky John nájdeš v popise epizódy.